Pre vloženie odkazu na formulár preposlať známemu musíme daný newsletter, kde chceme vložiť odkaz na tento formulár, otvoriť a teda upraviť. Preto si klikneme na e-mailové kampane, zobraziť e-mailové kampane. Zvolíme si newsletter, ktorý chceme zeditovať a teda vložiť doň odkaz na preposlať známemu formulár, napríklad prvý newsletter Augustová akcia 2010. Klikneme si na tlačidlo upraviť. Ďalej. A teda napríklad do hlavičky napíšeme text preposlať známemu. Tento text, pokiaľ chceme nalinkovať na daný formulár, označíme si ho a klasicky zvolíme sponu, teda linkovanie, a v novom okne zvolíme si z built-in links, teda z interných systémových linkov, si zvolíme odkaz na náš formulár, kde je napísaný jeho názov, teda mailissimo.sk preposlať známemu. Zvolíme si ho a vidíme, že URL adresa sa automaticky vyplní. My to teraz vložíme a už tento odkaz máme nalinkovaný na náš novovytvorený formulár preposlať známemu. Už newsletter len uložíme, ponecháme editačný mód. Pokiaľ by sme chceli tento odkaz vyskúšať, či funguje správne, celý newsletter by sme museli poslať na zoznam príjemcov, na reálny zoznam príjemcov, teda pri skúšaní napríklad na interný zoznam, kde sú naši zamestnanci zadaní a nie reálna skupina užívateľov.